Ako sa vraví času peniaze, tak poďme toho času trošku ušetriť. Predo mnou na stole sa nachádza konzola s názvom Turbox. Veľmi vysieži názov, by som dovolil tvrdiť. Nájdete dve verzie tejto konzoly, jedna je Neo, to je tá, ktorú máme my, a to je kablová verzia, a potom máte bezdrôtovú verziu na Bluetooth. Žiaden iný rozdiel som v nich nenašiel. Iba na taký rýchly úvod. Konzola je niečo, čo vie v postprodukcii ušetriť veľmi veľa času, ak je tá konzola plne funkčná. Ja som na opravu fotiek používal Loop Deck a dovolím si povedať, že tam to aj skončilo. Čo sa týka opravy fotiek, v Lightroome je výhoda, že táto verzia má naozaj na všetko, v podstate manuálny gombík. Každú jednu vec tam viete nastaviť, medzi tým si v podstate prepínate. Avšak ak som túto konzolu chcel používať na video, tak som mohol akurát tak zahodiť do hajzlu, pretože je úplne nepoužiteľná. Poviem vám úprimne, že myslel som si, že Turbox bude veľmi podobný ako ten Loop Deck a bude to konzola, ktorá bude funkčná iba v tom jednom softveri a mapovanie v tých zložitých aplikáciách, čo robí každý gombík, aby to vôbec malo takú funkciu, ako ja chcem, je v podstate zbytočné. Henta konzola je dobrá na nejaké farbenie v Lightroome. Na toto fakt odporúčam. Kto by chcel, bude na predaj. Napíšu do komentáru, určite sa dohodneme. Poďme si ale pozrieť, čo sa vlastne v tejto samotnej krabičke nachádza. Na ovo tu máte v podstate safety instructions, quick start a potom v podstate taký nazvem to, že pomocník, kde si viete vy QR kódom oskenovať v podstate aplikáciu, ktorú vy potrebujete. Ak pôjdete na stránku Turboxu a prekliknete sa medzi download, tak máte tam v podstate, že viete stiahnuť tento software od nich priamo, v ktorom si viete vymapovať každý jeden gombík, ktorý v tejto konzole je. Keďže táto konzola podporuje extrémne množstvo programov, úprimne skoro polovicu som aj nevedel, že také vôbec existujú, tak je veľká výhoda, že vám tam Turbox dáva rôzne presety. Kliknite si na dajme tomu Final Cut a máte tam rôznych, myslím, že 9-10 presetov tam bolo. Vy si viete stiahnuť a priamo importnúť z tejto konzole. V tomto sáčku sa nachádza obyčajný USB-Cčkový kábel, ktorý je však zalomený, čo vie byť tiež ďalší plus. A v tejto hlavnej časti Turbox. Ja som na začiatku bol veľmi skeptický k tejto konzole, je to taký malý, ani nemôžem nazvať, že štvorec, ani obložník, pretože má to aj gulaté tvary, je to tak ergonomicky nejak upravované. Ja som na začiatku nevedel, že jak to má mať, či to mám nejak šikmo alebo v strede a takto by som v podstate strihal, alebo že čo som s tým mal robiť, pretože ja som bol zvyknutý na prácu s klávesnicou. Naozaj, keď vy chcete na tej timeline niečo dajme tomu strihnúť, tak v podstate stračíte vo Final Cut Bčko ako Blade a myškou vlastne kliknete a viete to vlastne katnúť. Premer je to pod tlačidlom C, hej, ako cut, hej. Ale vy sa dostanete na úroveň, že budete mať, dajme to, viac vrstiev nad sebou, hej, či už nejaké ilustračné zábery, zvukové stopy, color grading, text, blablabla, tak vy vlastne musíte myškou označiť si všetko, čo na tej timeline máte a cez klávesovú skratku to viete strihnúť. Avšak tu už viete namapovať priamo tú klávesovú skratku. Ja som si na toto vrchné tlačidlo dal ten samotný cut, čiže či tam mám jednu vrstvu, alebo ich je tam 30, stlačím ten gombík a všetkým ich katne bez toho, aby som ich musel označovať. Takže je to opäť niečo, čo vám vie, áno, v realite ušetriť, že pol sekundy, ale keď máte nejaký veľký projekt, tak už iba touto jednou funkciou viete vy naozaj sekundy až minúty ušetriť. Ja som tú konzolu skúšal asi pol hodinku cca, až začal som s ňou strihať. A čo bolo za mňa asi najviac prekvapivé, že vďaka nej som mohol celú klávesnicu chytiť a zahodiť preč a vôbec som pri práci nepotreboval. Chytil som konzolu do ruky, v druhej som mal v podstate myšku a všetky mnou namapované funkcie, ktoré som potreboval, som si sem vložil. To mi nejak trošku vracia naspäť k tým presetom. Ak vlastníte Turbox alebo rozmýšľate nad kúpou a nechcel by sa vám babrať s tým mapovaním, tak som to ja namapoval za vás a v linku, ktorý je v popise, nájdete môj preset a môžete mať presne to isté ovládanie, ako mám ja. Ďalšia výhoda? Zadarmo. Ja si myslím, že týchto technických obkecov už bolo dosť. Poďme si ukázať, ako tento Turbox funguje v praxi. Tu máme našu konzolu. USB-Cčkom si ju zapojíme. Tak. Keď ju máme zapojenú, otvoríme Turbox. Tu na ľavej strane v podstate vy vidíte konkrétne ten Turbox, ktoré tlačidlo je vlastne čo. Čiže napríklad máme tu hej, C1 tlačidlo, C2 tlačidlo, short, tall, máte to tak veľmi pekne proste rozvrhnuté. Tu v tej ľavej časti vy si v podstate vyberáte, že ktorý preset je aktívny, keď kliknem na Photoshop, automaticky sa mi prehodí to nastavenie, ktoré je z toho Photoshopu, Lightroom atď. Atď. A ja to mám spravené svoje, ktoré je v podstate na Final Cut. Ešte trošku vo vrchnejšej časti máte tu export preset,
viete si ten váš v podstate exportovať, niekomu ho poslať, tak ako ten môj nájdete dole v popise. Tu si viete naimportovať nejaký preset, ktorý ste si stiahli, poprípade vám niekto poslal. Poprípade si môžete vytvoriť vlastný, áno, a tu si už zadávate teda, že aké to customizované, napíšete si, ja neviem, že focus, áno. Dáte OK, už sa vám teda vlastne vytvorí nový preset a ku každému jednému gombiku vy si v podstate viete namapovať danú vec, hej, čiže dajme tomu, chcel by som na toto topové tlačidlo, stlačíte top, automaticky vám to do ňoho preklikne, že viete kde je a tu máte napríklad dajme tomu Generals. Vy viete stačiť na klávesi dajme tomu Backspace a už vlastne k tomu top tlačidlu máte priradený Backspace. Vy samozrejme máte aj dajme tomu, že kombináciu týchto rôznych tlačidiel, čiže dajme tomu bočné plus krátke, hej? A tu už máte bočné plus krátke, otvoríte v tejto kombinácii a znova si tam viete v podstate priadiť čokoľvek tam vlastne budete chcieť. Ako náhle vy máte otvorenú túto aplikáciu, tak tu sa vám vlastne ukážu takéto 4 šípky, ktoré sú vlastne tie šípky reálne, ktoré vy na tomto Turboxe máte. A keď stlačíte bočné site, tak sa vám vlastne dajú alternatívy tých šípiek, hej? Čiže znova si tam viete nabindovať čokoľvek. Aby vás to neotravovalo, v nastavení si to viete vypnúť. Na tomto ľavom gombiku ja mám zoomovanie, čiže to timeline sa mi v podstate buď približuje alebo oddeluje. Ako náhle by som teda stlačil, tak to timeline sa mi fitne na celú obrazovku, ktorú mám. Toto vrchné tlačidlo ja mám nabindované, že sa vlastne hýbem po timeline, hej, doľava doprava. Ako náhle ho stlačím, tak vlastne si viem označovať, hej. Vrchným tlačidlom ja mám cut a týmito dvomi tlačidlami v podstate ja si viem vrátiť ten krok späť, po prípade si ho vrátim naspäť, ak sa mi to tam tá úprava páčila. Bočné tlačidlo, ktoré sa nachádza tu, ja som si dal, že tým vymazávam. Znamená, že keď to stlačím, daný záber sa mi vymaže. Toto vrchné tlačidlo ja mám, že sa hýbem v podstate po frame, buď doleva alebo doprava. Šípkami hore dole sa hýbem na začiatok lomeno koniec toho daného záberu a potom tu mám vlastne ďalšie tlačidlo, toto vlastne vysoké, ktorým si vypínam vision, to znamená, že dajme tomu, aby som nejaký ilustrák, chcem si ho vypnúť teda ako to vyzerá pod ním, po prípade nejaký coloring alebo čokoľvek, viem si to takto skrátke vypnúť a týmto krátkym tlačidlom úplne napravo si ja ten záber púšťam. No a teraz ja vám môžem ukázať, že vlastne zoberiem celú tú klávesnicu preč a budem strihať iba týmto Turboxom. Čiže ja si to vlastne zvýšim, vrátim sa sem, tu si to katnem. OK, vidím, že tu je zlé. Čiže môžem to katnúť, backspaceom to ide preč. Zakoktal som sa, čiže znova to môžem katnúť, označím, je to preč. OK, tu začínam, katnem, toto ide preč. Katnem. OK, znova katnem, toto môžem označiť preč. A toto je v podstate spôsob, ktorým ja ušetrím, že extrémne množstvo času, lebo nemusím naozaj to tam hľadať. Iba v podstate klikám a už to vlastne vymazávam. OK, strih označím preč. Práca s tým Turboxom je naozaj veľmi jednoduchá a intuitívna. Vrajím, že strihal som hodinu a dostal sa mi to veľmi rýchlo do ruky. Trošku väčší komfort by bol, kebyže máte tú bezdrôtovú verziu, ale tak či tak, vy vlastne by ste to museli na to USB-čko zapojiť, aby ste to mohli nabíjať. Je to také pre a proti, keďže sme staticky tu, vôbec mi to nevadí, pretože mám naozaj tú USB-čko hneď tu a viem v podstate s tým robiť. Pokračujte sledovanie videa a ja to idem dostrihať ďalej. Krátke zhrnutie na záver, s touto konzolou v podstate už mám odstrihaných, by som to nazval 4 hodinky. Naozaj dostalo sa mi to do ruky veľmi rýchlo a už v podstate už viem, na ktorom prste mám čo. Ten čas naozaj, že veľmi veľmi šetrím, lebo nemusím proste tou rukou pravo behať po tej klávesnici, ale v podstate už iba takto po pamäti viem proste vymazať, posúvať, zoomovať, otáčam sa po frameoch. Do tej ruky sa vám to dostane veľmi rýchlo, čiže áno, ten čas vďaka tejto konzole naozaj ušetríte. To vám garantujem. Ešte jedna pripomienka, nie je toto konzola pre človeka, ktorý má prvý lomeno druhý raz otvorený tento striací program, je to naozaj pre človeka, ktorý chce boostnúť ten svoj workflow a naozaj chce rýchlejšie pracovať, rýchlejšie sa v tom programe hýbať. Ja si dovolím naozaj skromne tvrdiť, že budú ľudia, ktorí po tejto konzole naozaj že siahnú a ja budem jeden z nich. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, hoď tam odber, ak ho ešte nemáš, kľudne mi tam daj like, aby som vedel, že to čo robím má význam a že to robím dobre. Dúfam, že to robím dobre a vidíme sa opäť na budúce. Čaute.